Ráno veľa radostí v správach, zas mi raz chutí káva, slnko hreje príjemne, vôbec nebolí ma už hlava, výborne sa mi vstáva, včera to bolo príšerné, viem, že od rána na mňa myslíš a to mi dáva kyslí, všetko chytá rýchly spát, neviem, či stále snívam, raz za čas to tak býva, príde táto pohoda. Každý deň čakám, ani sa nenazdáme a už ho tu máme, tak často ako kalendár má 30. február. Možno, že mi to zavidíte, aj na vás to raz príde, že sa všetko podarí. Žiadne podvody ani klamstvá, vedľa mňa ležíš krásna, do chvíle než sa zobudím a ja fakt neviem, či ma klame kalendár. Nevedie na ňom 30. február, ani sa nenazdáme a už ho tu máme, ten deň, na ktorý tu každý deň čakám. Ani sa nenazdáme a už ho tu máme, tak často ako kalendár má 30. február. Každý deň čakám, ani sa nenazdáme a už ho tu máme, tak často ako kalendár má 30. február. Ani sa nenazdáme a už ho tu máme, ten deň, na ktorý tu každý deň čakám, ani sa nenazdáme a už ho tu máme, tak často ako kalendár má 30. február. Ľudia okolo mňa sú všetci správni, denne presvedčajú ma o svojich kvalitách. Sú spoľahliví, múdri, dobroprajní, ochotní odpovedať, keď sa niečo opýtam. Nerobia chyby, sú vo všetkom rýchli, pocit ich z dobre vykonanej práce, že nie vpred, konajú vece a všetko podľa plánu. Ja sa len čudujem a ma nezáňam odpoveď. Môj prípad zása je tak trochu iný, ďaleka nevyrovná sa vyššie uvedeným. Dal mi sa nazvať to 500 nepravý opak, ale to zrejme nie je mojim ospravedlnením. Nerobím čo chcem, vždy som dokonale iný, tak iný, že tomu už ani ja sa nechápem. A keď to všetko takto každodenne vidím, občas sa neubraním jednej vážnej otázke. Prečo ma nutíte byť ako